Ahoj. Ahoj, zdravím, pán šéf. Takže nevolajme tak, no. Však tak, ty na tom trváš. Máme to aj v zmluve, tuším. Tak, poď prvý. Mám ísť prvý? Hej. Dobre. Takže, ako sa volá o pomoc v nemeckom porne? No, Hilfe je po nemecky, tak... Milfe! Dobre. Vieš, čo je to policajt? No. Z hluk monocajtov. Vedecký. Joj. A vieš, ako sa volá takéto zlatunké malé zvieratko, ktoré chce zaviesť rovnú daň? Sulíkata. Ale to by som na to došiel, keby som ho chvíľku nechal, to však, si videl, že už, aha. Však, dobre. Bojím sa tvojho intelektu. Som rád, že toto dostalo smiech. Čo zostane z človeka po ťažkej liečbe rakoviny? Hm? Chemoverzia. Dobre, uznajte mi to ako smiech. Ja som mal o zvieratkách, ešte dám jeden o zvieratkách. Dobre. Ako sa volá miesto, kde hromadne zomierajú mačky? Mňaušvic. To je dobre. Ako sa volá obľúbená izraelská bylinka? Neviem. Pažitka. Keď máš zemiakové lupienky a sú také prepražené a sú tmavšie, ako sa to volá? Zemiakové gypsy. Dobre, dobre. Pozor, teraz ide moja psia séria. Ako sa volá proces, keď ťa strážny pes pustí do dvora? Neviem. Haftorizácia. Čo používa astmatický neonacista? Neviem. Skinhalator. Nadýchne sa národného ducha, vieš. Dobre. Ako sa volá strážny pes, čo nešteká? No. Mlčiak. No.